No tak vás tu vítam, moje milí zlatí. Dnes ideme robiť jednu fajnovú vec, fakt vynikajúcu, chutnú, voňavú, nádhernú. Ideme robiť kura Kiev. Ono vraj vzniklo v New Yorku, ja už začnem pracovať, no ale tak to je jedno. Totiž toto sú kuracie prsia, plnené takým maslom bylinkovým, cesnakovým, to je niečo famózne. Zoberte si polovičku, tak zhruba polovičku masla. Dáme tam 2 strúčiky cesnaku. Lepšie sa vám bude robiť, keď bude zmeknuté to maslo. Takže mne teda zmeklo. Dáme tam sol, dáme tam trochu korenia. Podľa toho, či deťom alebo nedeťom, ako vždy. Dajte tam citronovú kôru z bio, citrónu umytý, prosím vás, fakt to horúcou vodou zaparte. A toto sa mi tam najviac páči. Niekto tam dáva petržlen, konkrétne ja, alebo aj nejaký iný, ale petržlen tam je podľa mňa najlepší. Dajte tam veľa petržlenu. Môžete aj kôpor napríklad, niekto dáva aj kôpor, ale mne to nechcú. Ja musím dávať petržlen. Toto urobte z toho takú nejakú gulku a zabalte to do folie a nechajte to stuhnúť. Dáme to stuhnúť a budeme potom tým plniť kuracie prsia. Tak. No tak, máme to. Pekne to stuhlo. A ideme, zoberte si 4 prsia. Narežte ich tak nejak inteligentne, nie durh. Na tej hrubej časti vyrobíme kaps. Tá je dobrá, vidíte, pekná. Takto. No. Trošku ich posolíme. Môžete je pokoreniť, ja ich len osolím. To je tiež rýchlo hotové, nie je to nejaká veda. Najdlhšie trvá to schladenie toho masla, ale už som videla aj ľudí, čo to vôbec nenechávali schladiť, nechali to tak. No, zoberme si masielko. Viete, to sa dá na mene do truby, to sa nevysmáža hodinu, lebo však to by sme sa nedožili. Potom, jak tam vonia to je úžasné. Tak, no. A teraz to klasicky, ja som si tu hneď pripravila trojobal. Klasicky to obalíme, môžete aj dvakrát. Niekto kto má strach, že mu vytečie to maslo, tak to dvakrát robí. Ale ja to spravím iba raz. Aj keď mám strach, samozrejme. A dáme na panvicu. Nemusí byť veľa oleja. Nemusíte, alebo my to dáme zapiecť. Teda upiecť. A tieto krásne rezne, trochu zapečené, dáme na nejakých 10-15 minút na 200 stupňov do rúry. No tak máme to hotové, pozrite sa na tieto 4 krásavce. Ideme sa pozrieť, že ako to vyšlo vnútri. Tak. Tá vôňa, viete čo? To masielko sa tam tak jemne roztopilo do toho mesa a bude to niečo skvostného. Tak ak chcete na mojej stránke Zuzana Machová SK veľmi jednoduchý recept na kievské kura. Dobrú chuť!